Zdraví ľudkovia, vítajte na kanáli Fateh a dnes sa pozrieme na ceny grafických kariet v mesiaci jún. Takže tak ako stále sledujeme ceny popredných obchodov slovenských a českých. Samozrejme medzi nimi je Alza, Datacomp, Focus, Mironet a CZC. Ako stále jedná sa len o nové karty, teda žiadne zánované alebo rozbalené kusy. Taktiež vynechávame špeciálne zľavy, ako je Black Friday alebo nejaké povianočné predaje a bereme v úvahu len dlhodobé akcie, ktoré naozaj ovplyvňujú cenu tých grafických kariet. Takže poďme sa teda pozrieť, čo tento mesiac pre nás prináša. Takže začíname slovenskou Alzou a samotná RTX 3060 ostáva za 287 € ako pred mesiacom a tak sa presunieme rovno na AMD RX 6000 radu. Tu môžeme nájsť výhodnú RX 6800 za 375 €, čo je 5% menej ako pred mesiacom. Mierne klesla aj RX 6700 XT 1,4%, najlepšia ponuka zo sledovaných obchodov. RX 6800 XT zase stúpla 1,1% a u konkurencie ju nájdete približne 50 € lacnejšie. RTX 4090 zase stúpla naspäť 4,9% na 1930 €, čo je skoro aprílová cena a lacnejšie je dostupná u konkurencie, no rozdiel je maximálne 50 €. RTX 4070 Ti stúpla o 3%, no toto sa dalo očakávať, keďže sa vypredávajú karty. Aj ďalšie karty vyššieho segmentu stúpli 1 až 2% a jediná klesla RTX 4060 o 4 €, no za 15 € viac máte RX 7600 XT, čiže ťažko doporučiť. Obchod ponúka výhodne aj novú AMD generáciu, stúpla len RX 7700 XT o 1,9% a je jediná, ktorú nájdete lacnejšie u konkurencie. Stúpla aj RX 7900 XT o 1,5%, no je tu najvýhodnejšia. Na druhej strane klesla najviac RX 7600 XT o 8,2% s cenou 326 € a určite sa oplatí viac ako RTX 4060. RX 7800 XT klesla 6%, no Focus ponúka RX 6800 XT za 500 €, čo je 18 € menej. Máme tu pokles 4,8% pre RX 7900 GRE, no napriek 35 € rozdielu si myslím, že RTX 4070 Super je lepšia voľba. Nakoniec tu máme ešte RX 7900 XTX s poklesom 5,7% pod 1000 € hranicu a je výbornou alternatívou k RTX 4080 Super. Datacompe sa RTX 3060 predáva o 8 € drahšie ako u konkurencie, no 4,6% lacnejšie ako pred mesiacom a čo viac tu povedať. Obchod má v ponuke už len dve RX 6000 karty, no napriek poklesu 3,7% a 1,7% sa jedná o najdrahšie ponuky. RTX 40 rada prešla menšími úpravami cien až na RTX 4060 Ti 8 GB, ktorá stúpla 7,6% a napriek tomu, že 16 GB variant klesol 5%, je to stále najdrahšia ponuka zo sledovaných obchodov. Jedine RTX 4090, ktorá klesla 2,5%, je tu lacnejšie ako u Alzákov, no nejedná sa o najlepšiu ponuku. Celkovo má Datacom najdrahšie ponuky novej Nvidia generácie. Veľký rozruch nebol ani u novej AMD generácie. Najväčší pokles zažila RX 7900 XTX s 1,7%, no stále sa jedná o najdrahšiu ponuku. Najviac stúpla RX 7900 GRE, no len o necelé 4 €, čo predstavuje 0,6% rozdiel. Vo Focuse nájdete najdrahšiu RTX 3060 za 302 € a tak sa posunieme ďalej na AMD RX 6000 radu. Tu nájdete najlepšiu ponuku RX 6800 XT s medzimesačným poklesom 16,2% za 500 €. Výhodne je ponúkaná aj RX 6700 XT za 369 €, no je to o 10 € viac ako u konkurencie. Väčšina Nvidia AIDA kariet zlacnila medzi 1,5 až 1,9%, no aj tak ich nájdete lacnejšie u mimozemšťanov až na RTX 4090, ktorá sa tu predáva za 1880 €. Na druhej strane najviac stúpla RTX 4060 Ti 8 GB až 9,3%, ponúkaná len o euro drahšie ako u Datacompu. Z novej AMD generácie je zaujímavá len RX 7700 XT, ktorá sa síce pohla len 2 €, no za 406 € je najlepšia spomedzi sledovaných obchodov. Najvýraznejšie 2,2% tu poklesla RX 7800 XT, no stále najdrahšia ponuka.
U českých mimoženšťanov RTX 3060 stúpla 100 korún oproti máju, kde by som už možno rozmýšľal nad RX 7600 XT, ktorá je síce 900 korún drahšia, no ponúka lepší výkon a väčšiu VRAM. Obchod má výhodnú cenu RX 6800 za 9500 korún, ktorá medzimesačne poklesla 5%. Toto je veľmi dobrá alternatíva aj voči niektorým Nvidia kartám, ako sú RTX 4060 Ti, RTX 4070 alebo RTX 3070 Ti. Výrazne poklesla aj RX 6700 XT o 3,2%, no nájdete ju výhodnejšie u konkurencie. RTX 40 rada prevažne zlacnila, najviac klesla RTX 4070 Ti 10,7% na 17500 korún, no skôr sa vám oplatí RTX 4070 Super, ktorá klesla 6,2% a je 2500 korún lacnejšia. Klesla aj RTX 4070 Ti Super 5,4% na 21 000 korún, čo nie je zlá cena. RTX 4070 klesla na 13 000 korún, no za rovnakú cenu máte RX 7800 XT s približne rovnakým výkonom a väčšou VRAM. RX 7000 karty klesli v cenách. Výhodne nájdete RX 7600 XT za 8200 korún, pokles 8,9% oproti máju. Ďalšou ponukou je RX 7800 XT a RX 7900 GRE, ktoré klesli 7,1% a 5,7%. Hoď RX 7800 XT je výborná alternatíva k RTX 4060 Ti 16 GB alebo RTX 4070, u RX 7900 GRE sa to už povedať nedá, keďže podobnú cenu viete získať u RTX 4070 Super. RX 7900 XTX tu klesla 7,4% a z cena 25 000 korún sa jedná o dobrú alternatívu k RTX 4080 Super. Mironec stále z klobúka ťaha RTX 30-kové karty, ktoré tento mesiac ponúka ešte výhodnejšie. RTX 3090 sa neoplatí, hoď klesla 22,3%, keďže za nižšiu cenu viete zohnať RTX 4080 Super. Rovnako to platí pre RTX 3080 Ti oproti RTX 4070 Ti a RTX 3070 Ti oproti RTX 4070. Vo všetkých prípadoch sa nová generácia dá kúpiť lacnejšie. Len RTX 3060 Ti je dobrá alternatíva k RTX 3060 alebo RTX 4060 Ti 8 GB. RX 6000 karty si ponechali rovnaké ceny až na RX 6700 XT, ktorá klesla 16,1% a je ponúkaná za najlepšiu cenu 8100 korún oproti konkurencii. Máme tu aj RX 6750 XT tesne pod 11 000 korún, no to môžete radšej zobrať RX 6800 od Alzy. RTX 40 rada mala len mierne pohyby cien medzi 1 až 2% až na RTX 4090 s 4,5% poklesom a RTX 4070 Ti Super klesla 3,2%. Problém je, že obchod ponúka novú Nvidia generáciu drahšie ako zvyšná konkurencia. Z novej AMD generácie poklesli len RX 7600 karty, no obe sú drahšie oproti konkurencii. RX 7700 XT klesla o 2%, ponúkaná za približne rovnakú cenu ako v CZC, čo je 400 korún menej ako Alza. RX 7900 varianty nájdete u konkurencie za výhodnejšie ceny. CZC ponúka najlacnejšiu RTX 3060 za 7290 korún a čo sa týka RX 6000 rady, najviac padne do oka RX 6800 XT, ktorá klesla 8,2% na 13500 korún, no za rovnakú cenu máte novú RX 7800 XT. Klesla aj RX 6700 XT 3,2% na 9000 korún, no za túto cenu získate RX 7600 XT, ktorá má približne rovnaký výkon a väčšiu VRAM. Čo sa týka RTX 40 rady, má obchod najlepšie ceny. Len dve karty prešli výraznou zmenou, RTX 4070 Super stúpla 5,7% na 16 900 korún a RTX 4070 Ti klesla 5,3% na 21 000 korún. V oboch prípadoch sa jedná o najdražšiu ponuku sledovaných obchodov. CZC ponúka najlepšiu cenu RTX 4060 kariet, vrátane Ti variant, ako aj RTX 4090, ktorá poklesla 2,1% na 46 000 korún. Väčšia časť RDNA 3 kariet prešla zmenami od 2 do 2,5%. RX 7700 XT je dobrá alternatíva k RTX 4060 Ti kartám, no 7800 XT viete nájsť lacnejšieho u konkurencie. RX 7900 GRE tiež klesla 2,5% na 15 400 korún, no je to druhá najlepšia ponuka. Na cene si pridala RX 7900 XT ponúkaná za rovnakú cenu ako u mimoženšťanov. RX 7900 XTX je v CZC najdrahšia spomedzi sledovaných obchodov. Čas sa pozrieť na modrý tím. A380 u Alzy klesla 7,2% na 129 €. Dobrá karta, ak hľadáte niečo na ľahké indie hry alebo streamovanie. Klesla aj A750 a 16% pod 200 € hranicu.
Výborná alternatíva k niektorým kartám nízkeho segmentu od AMD a Nvidia a lacnejšia ako A580. Datacom ponúka len A380 a A750, no obe sú drahšie. A380 klesla vo Focuse 4,3%, no je drahšia oproti Alze o 5 eur. Obchod je jediný, ktorý okrem Alzy ponúka A580, no tu je o 3 eur drahšia. Jediné A770 16 GB nájdete 2,8% výhodnejšie a 8 eur lacnejšie oproti konkurencii. Obchod je jediný, ktorý ponúka aj 8 GB variant. U českých bratov je z Intel stále bieda. Alza má všetky karty v ponuke a A750 je ako u nás o 19,3% výhodnejšia. U A580 platí to isté, čo u nás a podľa mňa Intel nemal kartu vôbec uvádzať. A380 klesla 8,6%, takže zase raz, ak hľadáte niečo lacné na ľahké hranie a streamovanie. Mironet má aj 8 GB variant A770, ktorá je o 2000 Kč lacnejšia ako v Alze. CZC ponúka len jednu kartu, a to A750, no je o 2200 Kč drahšia ako u mimoženšťanov. Poďme sa pozrieť na karty z druhej ruky. Z RTX 30 rady stúpla jediné RTX 3060 o 8,8% na 185 eur, kde rozdiel od RTX 3060 Ti vyššej karty je len 15 eur, hoď má menšiu VRAM. Ďalších 20 eur viac a máte RTX 3070, ktorá je 18,5% lacnejšia oproti máju. RTX 3070 Ti klesla 6,2% na 300 eur, čo tiež nie je zlá cena za alternatívu k RTX 4060 Ti, a hoď RTX 3080 10 GB klesla 2,7% na 360 eur, skôr by som bral o 40 eur drahší 12 GB variant. 2 GB VRAM sú lepšou poistkou do budúcna. Z RX 6000 rady najviac klesla RX 6600 XT 20% a je len 15 eur drahšia ako RX 6600. O 100 eur drahšie kúpite RX 6800, čo je 18,7% výhodnejšie ako v máji. RX 6700 XT zase stúpla 25%, no aj tak je len 15 eur drahšie oproti RX 6700. Lákavá je aj RX 6950 XT, ak hľadáte niečo z vyššieho segmentu. Za 550 eur, 7,6% menej ako pred mesiacom, máte vyšší výkon ako RX 7800 XT alebo RTX 4070, ktoré sú len trošku lacnejšie, no nemáte výhodu záruky. Za 50 eur menej zoženiete RTX 4070 Super, dostupná 16,7% lacnejšie ako pred mesiacom. Klesla aj RTX 4070 Ti o 100 eur alebo 14,3%, no s cenou 600 eur si radšej zaobstaráte novú RTX 4070 Super. RTX 4090 zase nájdete 13,3% lacnejšie, čo predstavuje 1300 eur a 5% klesli RTX 4070, no len pár eur viacej máte spomínanú RTX 4070 Super. A RTX 4080 klesla tiež 5%, kde RTX 4070 Ti Super je 115 eur lacnejšia aj napriek tomu, že stúpla 2,3%. RTX 4060 stúpla 5,6% a veľmi sa neoplatí, keďže len pár eur drahšie máte RTX 3070 Ti. Nová AMD generácia nemá veľa ponúk. RX 7800 XT stúpla 8,9% na 490 eur a veľmi sa neoplatí, keďže nová je o 20 až 30 eur drahšie a máte pokoj na duši vďaka záruke. RX 7900 XTX stúpla tiež 5,9%, kde platí rovnaká situácia, keďže 60 eur menej viete zohnať RTX 4070 Ti Super s približne rovnakým rastrovaným výkonom, no menej VRAM. RX 7600 klesla 6,8% na 205 eur, čo je zhruba rovnako ako výkonom podobná RX 6650 XT. U českých bratov je opačná situácia. Väčšina RTX 30-kových kariet stúpla a napríklad RTX 3060 s 15,8% nárastom sa predáva drahšie ako RTX 3060 Ti, ktorá klesla 9,1%. RTX 3070 Ti to postihlo najviac a momentálne ju nájdete 23,8% drahšie ako pred mesiacom. Cena je ale rovnaká ako u RTX 4060, takže sa oplatí. Objavila sa aj jedna RTX 3080 12 GB za 10 000 Kč, no bežne sa predáva za 12 500. Z RX 6000 kariet sa oplatí RX 6600 za 2500 Kč, teda 26,4% pokles a stále dobrá karta pre vstupnú 1080p zostavu. Doporučiť sa dá aj RX 6750 XT za 5900 Kč alebo RX 6700 XT o 1000 Kč menej. RX 6800 a RX 6800 XT sú za rovnakú cenu 8000 Kč, keďže obe stúpli 10,3 a 6,7% a asi netreba vraviť, ktorá sa viacej oplatí. Nová RTX 40 generácia praviažne kresla, no väčšina je len pár 100 Kč pod cenou nových kariet.
Jedine RTX 4060 Ti 8 GB, ktorá je dostupná 14% výhodnejšia ako pred mesiacom, sa celkom oplatí za 8000 korún, no za rovnakú cenu máte RX 6800 XT. U RDNA 4 to vyzerá lepšie, aj keď väčšina kariet stúpla. 9,5% nárast u RX 7900 XTX vám aj tak ponúka 4000 korún zľavu oproti obchodu a to platí aj pre RX 7900 XT, kde usporíte približne 3000 korún. Za 5000 korún si viete zaobstarať RX 7600, čo síce vašej peňaženke usporí 2000 korún, no za rovnakú cenu môžete mať takú RX 6700 XT a za 900 korún viac RX 6750 XT, takže ťažko doporučiť. Čo teda viacej povedať? Je dosť ťažké doporučiť nižší segment, teda RTX 4060, 4060 Ti v nových kartách, pretože sú dosť dobré alternatívy v tých starších kartách. Napríklad určite by som, hoci je pravda, že nemáte potom záruku, ale RTX 3080 s 12 GB za 400 eur mne vonia viacej ako RTX 4060 Ti aj 16 GB za rovnakých 400 eur. A ešte raz podotýkam, je pravda, nemáte síce záruku, ale výkonovo sa tie dve karty určite porovnať nedajú, hoci je pravda, že RTX 4060 Ti 16 GB má teda 16 GB VRAM. 12 GB je ešte stále dosť aj na 1440p rozlíšenie a pravdepodobne bude aj dosť v najbližších rokoch, čiže čo viacej k tomu dodať. Čo sa týka stredného segmentu, RX 7900 GRE dosť klesla, si myslím, ako čo sa týka hodnoty, pretože poklesom ceny RTX 4070 Super sa táto karta jednoducho viacej oplatí. Majú rovnaký, alebo zhruba rovnaký rastrovaný výkon a čo sa týka ray tracingu, určite, no nie že určite, vieme, že Nvidia je jednoducho na tom lepšie. Čo sa týka nejakých iných kariet, RTX 4070 tiež nie je zlá karta, ak ju zoženiete za celkom dobrú cenu okolo tých 500 eur, ale možno tá RX 7800 XT za tých 500 do tých 520 eur zhruba si myslím, že je lepšia voľba. Hoď ešte raz, ako som spomenul, AMD jednoducho v tom ray tracingu ešte nie je také výkonné, ale 7800 XT myslím si, že aj s ray tracingom vo väčšine hier vám podá 1440p úplne v pohode a už vôbec nehovoriac o 1080p, čo s nej robí si myslím, že lepšiu alternatívu aj oproti 4060 od Nvidia. Vyšší segment je také ťažšie. Povedal by som, že RTX 4080 Super 1100 eur je dosť a radšej by som možno išiel potom niečom slabšom, ako je RX 7900 XT, keď to zoženiete za dobrú cenu niekde okolo tých 800 eur. Ale prekvapilo ma, alebo nie, že prekvapilo ma, ale myslím si, že je veľmi pozitívna vec, že RX 7900 XTX klesla pod 1000 eur, lebo niekde okolo tých 900 eur si myslím, že je ideálna cena pre túto kartu. A samozrejme potom máme RTX 4090, ktorú, no už konečne to ide nižšie a vieme ju zohnať aj pod 1900 eur na Focuse napríklad, ale z druhej ruky 1300 eur, no to by už šlo. Jednoducho je to top karta momentálne zo všetkých v podstate, ale už predsa sú pomaly, rok aj 3/4 od kedy tieto karty prišli na trh, čiže tá cena by už naozaj mohla ísť dole. Čo sa týka českých bratov, je to zhruba podobné. Za tých 8000 korún zhruba máte tu RTX 4060, čo viacej, 9000 korún zhruba, ale ja by som proste, ja neviem, tie karty jednak nesedia sa tie ceny jednoducho a tým, že za podobnú alebo rovnakú cenu sú jednoducho lepšie alternatívy, či už od konkurencie alebo dokonca staršie generácie Nvidia kariet, neoplatí sa to. A to isté si myslím, že platí aj pre väčší segment, takisto ako aj na Slovensku. Momentálne si, aspoň u nás na Slovensku, v Čechách je to trošku ťažšie, ale u nás na Slovensku z druhej ruky sa dá zohnať naozaj dobré karty a bez problémov v podstate. Je to len fakt, že o tom, že
tá záruka a treba si samozrejme dávať pozor. Keď kupujete z druhej ruky, stále osobný odber a dávajte si pozor aj na to, aby proste okolo boli nejaké ľudia, lebo v poslednej dobe, no u nás to nie je až také rozšírené, ale stáva sa, že sú to proste figlovačky na to, aby vás okradli. To by bolo teda asi tak všetko. Ďakujem za sledovanie a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, samozrejme nezabudnúť odoberať kanál, zdieľať video, veľmi pomôže a pod videom sú aj affiliate linky.